Oh, dobre rano. Welcome to summer. V it is hot outside, isn't it? Máme teplo. Are you enjoying the weather? Um, počasie? Yeah. It's like a million degrees hotter up on the stage here for some reason. horúcejšie ako tam dolu. So, remind me next time to wear shorts. a takže na sa mi pripomente, keď budem kázať, aby som si obliekol right. okay, a pokračujeme v našej sériu, ktorú on, sme začali minulý týždeň. promises. A táto séria uh, je séria o zasľúbeniach. Summer promises. Uh, letné zasľúbenia. So today I want to share a very famous

zásľubenie znie, nikdy ťa nezanechám ani neopustím. Let's take a quick poll here. How many of you have ever prayed this or quoted this over your life or for somebody else? Uh, koľký z vás teda len tak pre zaujímavosť ste sa modlili toto zásľubenie alebo ste ho prehlasovali nad svojim životom niekedy počas, right. počas be, svojich rokov? Yeah, yeah, okay. Hore ruky, yeah, yeah. aby sme videli, koľko vás je. Right, so we're in good here. Takže sme v dobrej spoločnosti. Okay. so this promise toto zasľúbenie je zasľúbením, ktoré nachádzame v Biblii na mnohých miestach. And in the Old times. Zvlášť v Starom zákone sa toto zasľúbenie nachádza mnoho, mnohokrát. So a v Deuteronómiu v 31. kapitole vo verši 6 čítame Buďte silní a udatní, nebojte sa a nemajte z nich strach, lebo sám Hospodin tvoj Boh ide s tebou. On ťa nenechá a neopustí. The a hneď v ďalšej biblickej knihe v Jozuovi a um, v prvej kapitole, 5. verš, čítame, nikto neobstojí pre tebou, kým budeš žiť. Budem s tebou, ako som bol s Mojžišom. Nenechám ťa ani ťa neopustím. First a prvá kniha Kroník, a kapitola 28, verš 20. Na to povedal Dávid svojmu synovi Šalamunovi. Pusti sa smelo a odvážne do práce. Neboj sa a nestrachuj, lebo Boh hospodín, môj Boh, bude s tebou. Nenecháťa a neupustí ťa, kým sa neskončí celé dielo na službu v hospodinovom dome. Nachádzame toto isté zaslúbenie aj v prvej knihe Kráľovské, kráľov, a uh, aj v knihe Hebrejom alebo židom. A uh, úplne v ďalši, uh, na, na ďalších miestach, ktoré som už potom nehľadal. But then it's also implied in many verses. So it's not clearly stated that way, but it's stated the same way. V ďalších mnohých veršoch uh, nie je toto zaslúbenie úplne uh, jasne takto, takto takto podané, ale uh, uh, tá, tá, táto myšlienka je v ňom zachytená. And, and the most would be in 28. Asi z, z takýchto veršov je najznámejší uh, Matúš, Evangelium Matúša, 28. kapitola. Right. Jesus gives the great uh, 20. verš, kde Ježiš dáva to veľké známe poverenie. And then what does he say? A potom čo hovorí? And I am with you Som s vami. Vždy, po, po, na veky vekov. You vždy som s vami, zostávam s vami. A dôvodom, prečo sa v Biblii toto zaslúbenie nachádza tak veľa krát, je to, že toto zaslúbenie je um, jednou z božích uh, úplne základných, kľúčových charakteristík. He is always faithful to his covenants. He always keeps his promises. And so, over and over and over again, he, he needs to remind us of that. Uh, neustále, znovu a znovu a znovu nám to chce pripomínať. Musí nám to pripomínať. We forget, right? Lebo my sme zábudlivé tvory a zabúdame. We get into and we a dostaneme sa do nejakej ťažkej situácie a veľmi rýchlo zabúdame. So, let's go back to the promise, Takže späť k tomu samotnému zásľubeniu. The, the is, it's this promise,

be strong and courageous. A toto je, buď silný, silná, buď silný a and we see this in Deuteronomy 31:6, which Anna already read. A znovu to verši, ktorý sme už v but we see this also in Joshua 1:6, the Vi verse right after. Vidíme to v jo v, v, knihe Jozue, okay. um, v prvej kapitole v tom Um, buď silný a odvážny, lebo ty rozdeliš tomuto ľudu do vlastníctva krajinu, ktorú som prísažne sľúbil dať ich otcom. And in a takisto v, knihe, v prvej knihe Kronik 28.20, ktorý sme čítali. So there's, there's, there's this the to be and Takže máme tu veľmi silné spojenie medzi týmto uh, príkazom, buď odvážny a silný A tým zasľúbením, o ktorom hovoríme, nikdy ťa neopustím, nikdy ťa nikdy ťa nezanechám. So we take the promise in the context. Teda potrebujeme rozumieť tomuto zasľúbeniu v kontexte ostatných slov alebo ostatného, čo sme čítali. God says, Be and a Boh teda hovorí buď silný a odvážny. because i'm never going to leave you or forsake you. nikdy a Or remember i will never leave you nor forsake you. Alebo, pamätaj, nikdy, ťa nikdy ťa So you can be strong and courageous in whatever you're going to do. A teda preto môžeš byť, um, môžeš byť um, silný a odvážny vo všetkom čo robíš, ideš. Now, another interesting thing we see with this promise ktorú na tomto and the command to aj v tom, v tom is they're almost always associated with some sort of change. And in three instances, we're going to look at. a na tri momenty, na ktoré sa chceme dnes pozrieť. Three in the Bible. Uh, budeme sa pozerať na uh, tri momenty zmien v Biblii. We see that a, a vo všetkých týchto troch uh, momentoch alebo na týchto miestach vidíme, že v nich je nejaký prechod, posun. And a task or a A takisto nejaká úloha alebo práca, ktorá je daná. A saving. práve v tých momentoch Boh dáva toto zasľúbenie. Hovorí toto zasľúbenie nikdy ťa neopustím a nezanechám. So the first one, 31, teda prvý moment a prvý príbeh v Deuteronómiu 31:6. Tu kontext príbehu je taký, že Uh, sa má stať zmena lokality, má sa zmeniť miesto. And the is this. A ten prechod, alebo posun, ktorý nastáva, the of Israel, je to, že boží ľud, že izraelský národ have been the desert, um, sa blúdili po, po púšti 40, years, 40 rokov a teraz že sa blúdili po púšti Teraz prichádza moment, kedy im bolo povedané, že vstúpia do zasľúbenej zeme. So from to land. Takže spúšte do zasľúbenej zeme. Úloha, práca, ktorú dostávajú, is basically stop wandering and go. je v podstate jednoduchá. Prestaňte blúdiť a chodte, vykročte. and be strong and courageous. A silný a odvážny, because god will never leave you nor forsake you. Lebo boh nikdy ani neopustí. and this is what the children of israel needed to hear from moses. 22 years ago, a pred 22 rokmi, anna and i, we left canada spolu z Kanady, to come to europe as, as missionaries. Aby sme prišli do Európy ako misionári. Canada, England, Nitra, a naša, naše putovanie bolo z Kanady do Anglická, do Nitry a do Bratislavy. Uh, we, we Vancouver. Vo Vancouveri v našom domácom uh, zbore sme, sme zanechali svoje pastoračné pozície in, in a, a, a takisto našu prácu ako mladí profesionáli Uh, vo, uh, v to work in a missions organization in a strange land. We moved to a new country. Uh, presťahovali sme sa do novej krajiny. We gave up the security of a Canadian paycheck. Vzdali sme sa toho bezpečia alebo záruky kanadskej, kanadského platu. Museli sme um, uh, cez fundraising nájsť, um, nájsť prostriedky na na, ten, na, na našu výplatu. Our family, our uh, zanechali sme svojich priateľov, svoju rodinu. In, in Museli sme sa vzdať aj uh, potenciálnej uh, príležitosti alebo príležitosti uh, rastu profesionálneho But v našom živote. So why? Why A teda prečo? Prečo sme to spravili? Because we were called

robiť, začať robiť niečo iné, než robíte, Then what you're doing won't feel right. tak potom to, čo momentálne robíte, aktuálne robíte, už mm, už, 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 necítite, že, že, je to správne. So boli sme mladí, boli sme nadšení, možno trošku naivní. And we just said yes. A povedali sme áno. And we up. a všetko sme zbalili. Uh, sadli na lietadlo, flew to England do but we had this promise in our hearts that God said I will never leave you nor forsake you and he hasn't a on to nás, nás. and he won't a neurobi to ani but it still means we still need to be or but it means we still need to be strong and courageous Ale znamená to pre nás, že nadalej musíme byť silní a odvážni. The next we see Ďalšia z tých pasáží, ktorú, 1, ktorú 1, vidíme, a ktorú sme čítali, je, je um, príbeh v, knihe Jozua v prvej um, kapitole verše 5 a 6. And here we see a in tu sa stretávame so zmenou vo vodcovstve, vo vedení. So what's the a teda o, akú, o aký posun alebo prechod tu ide. Right at the of the book, uh, hneď na začiatku tejto knihy we're told, Moses is dead. Uh, zistujeme, je nám, je nám oznámené, že Mojžiš zomrel. That's a bit of a to je dosť, dosť veľká zmena, dosť veľký posun. Is now the a Jozua je teraz tým vodcom, on sa stal vedúcim. And he's given a task. A dostáva úlohu. Joshua, you now need to lead the people into the promised land. Um, Jozue, ty teraz budeš ten, ktorý vovedie uh, tento národ do zasľúbenej zeme. You, you uh, Mojžiš vás previedol cez púšť. Moses gave you the law. Mojžiš vám dal zákon. Moses helped Mojžiš vám pomohol a um, založiť um, alebo teda naučiť sa uh, obetiam a a uctievaniu. to Ale teraz ty Jozue uh, vovedieš, vezmeš týchto ľudí a vovedieš ich do zasľúbenej zeme. And you're have to fight some a čakajú ťa isté boje, ktoré budeš musieť vybojovať. And the are have to homes in and A ľudia si budú zakladať komunity, uh, mesta, domovy. A spoločne obývate zem, ktorú Boh chce, aby ste, aby ste uh, obývali. Moses was like the Mojžiš bol ako ten zakladateľ. A, a v tom najlepšom zmysle, v skutočnom zmysle bol pastorom tohto národa. He was a this. On bol pastier doslova pred tým, ako mal túto úlohu. Joshua, Ale Jozue, you're a warrior. ty si bojovník. You're about the and ty, ty si akčný, ty, ty si uh, Misii, you need to lead by example, Joshua. A musíš and the first thing you need to remember, Joshua a prvá vec, ktorú si musíš pamätať, be strong and courageous. Because si never will I leave you nor forsake you. Lebo ja ťa nikdy neopustím a this is going to be a huge transition. Bude to veľká zmena. And there's new work to be done. A čaká vás množstvo novej práce, ktorá musí byť vykonaná. You, Ale ja vás nenechám. Ja ťa, Jozue, nenechám. A so v roku 2016-2017 sme sa na 7 mesiacov uh, vrátili do Kanady. I, before, so Už som vám tento príbeh rozprával, takže nebudem ho detálne opisovať. I, I was, I was Ale jednoducho v tom období som bol um, uh, vyhorený. Uh, pracoval som ako pastor. BIS, trying to lead a community of international people. V našom zbore som sa viesť komunitu, uh, going through some exhausting times. A sme and it did. It felt like I was walking in a desert. A ja som vtedy mal pocit, som and, and I needed a change. A cítil som, že zmenu. but the question in my head Zniela, was one was wondering was this. Okay, I'll say it. You know, if I, if I change, ak sa zmením, if I don't want to keep doing what God's called me to do, or I feel God's called me to do to, čo cítim, že ma povolal, aby som robil, is he still gonna be with me? Zostane so mnou, bude nadalej so mnou. Does he still have plans for my life? Plan s mojim like, is this it? Je celé, končí to. And so these are existential questions. Uh, otázky, si but I'm sure I'm not the only one who's ever asked those. Som si istý, že nie som sám, si tieto so, one of the first weeks we're in Canada. Jeden, uh, z v Kanáde, vtedy, I'm sitting in a coffee shop and reading. Som, som, sedel v kaviarni, uh, v jednej kanadskej kaviarni a čítal som. And I'm reading Joshua chapter one. A čítal som knihu Jozua, uh, prvú kapitolu. And it said, Moses, my servant, is dead now then. A čítal som, uh, Mojžiš, môj služobník, je mrtvý a tak teda, alebo a teraz teda. And I knew in that moment that this was the end of a season for my life. A v tom momente som vedel, že prišiel koniec tohto obdobia v mojom živote. And I didn't know what was next in that moment. A v tom momente som ešte nevedel, čo ma čaká ďalej, čo bude ďalšie. But I took comfort in the words now then. Ale úžasne ma povzbudili a upokojili slova a tak teda. God, Alebo, a teraz teda. God still noticed me. Lebo som mal pocit, že Boh si ma naďalej všíma, že si ma všimol, že ma vidí. He hadn't left me or me. že ma neopustil, že ma nenechal. A stále platili slova, bol verný tým slovám, ktoré nám dal v roku 2002. Never will I leave you nor forsake you. Nikdy vás neopustím, nikdy vás nenechám. And so over those 6 months we were in Canada. A tak počas tých šiestich a siedmých mesiacov v Kanade mi Boh začal dávať novú inšpiráciu, novú víziu, nové, sústredenie, zameranie. A to a change in my own leadership style and A znamenalo to zmenu v mojom štýle vodcovstva, v mojom sebavedení ale potreboval som zostať silný a odvážny lebo som vedel, že ma čakajú ďalšie veľké kroky viery. musel som sa rozlúčiť s tými úlohami a pozíciami, ktoré som predtým mal čakalo ma ďalšie štúdium, čakali ma prípravy to get ready to step into the new things that god had for me aby som bol pripravený na nové veci, ktoré Boh pre mňa má. You know A možno Boh takto podobne volá niektorých z vás aj dnes. Aby ste zhodnotili, prehodnotili čerstvo svoje, svoje povolanie alebo svoju kariéru. You a, a alebo spôsob, ako samých seba vidíte a v súvislosti s tým, že ste Boží služobníci. Saying, a možno vám chce povedať, je na čase rozlúčiť sa s tou starou sezónou, s tým obdobím, ktoré je za vami. Because je čas that, ukončiť. That dead, Lebo to obdobie je mŕtve, skončilo. A mám pre vás, mám pre teba niečo nové, do čoho máš vykročiť. And I will never leave you nor you. A ja ťa nikdy nenechám a nikdy neopustím. But you need to be strong and courageous. Ale musíš zostať silný, silná a odvážny. God want us to be boh nechce, aby sme zostali pasívni. But he wants us to with him he On chce, aby sme súpli do, do partnerstva s ním v tých nových veciach, ktoré pre nás má. In passage see, Tá posledná pasáž, ten príbeh, ktorý, na ktorý sa pozeráme dnes, Je zmena v generácii, generačná zmena. 1 Chronicles 28.20 a v prvej, knihy, v prvej knihe kroník, kapitola 28, verš 20, ktorý sme čítali, And the is from King David to King a ten posun alebo zmena, ktorá nastáva, je od kráľa Dávida ku kráľovi Šalamúnovi. but it's a really big transition. Ale mega zmena. because the task that solomon is given is to build the temple. Lebo úloha, ktorú dostáva, je chrám. the temple was the center of jewish life and worship. Chrám bol centrom, centrom a and this is something david longed to do. A toto je niečo, čo Dávid veľmi túžil spraviť. He to build God's On veľmi túžil postaviť Boží chrám. He had the plans. On dokonca pripravil plány. He had the and the money. Mal zdroje, mal financie. He was ready to build the temple. A bol k tomu pripravený. But God said no. Ale Boh povedal nie. And there, many uh, bolo k tomu mnoho dôvodov. But It was not who would build it, but ale v podstate to bolo o tom, že to nebola Dávidová generácia, ktorá mala tento chrám postaviť, ale Šalamúnova generácia. And you know, seems really unfair, right? A uh, ak sme úprimní, javí sa to dosť neférové. Dávid bol mužom um, podľa Božieho srdca. David had fought Goliath. David bojoval s Goliášom. David premohol Goliáša. He had defeated the Philistines. A premohol Filistíncov. He had recaptured Jerusalem. A znovu um, uh, Prevzal Jeruzalém. David vybojoval Jeruzalém. David, loved to fight, but he also loved to worship. David rád bojoval, ale takisto rád uctieval. He wrote so many of the Napísal mnohé zo žalmov. And it was in his heart he really wanted to build the temple. A vo svojom srdci mal veľkú túžbu postaviť chrám Bohu. But God said no. Ale Boh mu povedal nie. Not you. Nie ty. But the next generation. Ale ďalšia generácia But tebe. they did nothing. Ale oni nič preto nespravili. No. Nie. Not you. Nie ty. But the next generation. Ale generácia po tebe. And David's response, though, is fantastic. Dávidová skutočná reakcia je však úžasná. Minimálne tá, ktorú máme zaznamenanú napísanú. Nevieme ako ako to bolo naozaj alebo medzi tým, čo pís, bolo napísané. No anger or nevidíme žiaden hnev, nevidíme zatrpknutosť. No A nevidíme otázky prečo oni, Bože? There's no judgment. Nevidíme odsúdenie. There's no control. Nevidíme snahu o, o riadenie. There's no obstacles. Nevidíme žiadne prekážky, ktoré by Dávid kládol. There's no interference. Nevidíme, že by sa do toho chcel a uh, vsunúť, vmontovať. But instead, namiesto toho, we get all of chapter 28 vidíme alebo máme zaznamenanú celú 28. kapitolu where he all of the rulers, all of the kde zhromažďuje Dávid všetkých tých um, úra, uh, všetkých ľudí v pozícii, všetkých všetkých vodcov and he his son up. A, a privádza um, privádza svojho syna Šalamúna a, a hovorí mu Šalamún, ja som chcel postaviť chrám. But you're gonna do it. Ale budeš to ty, ktorý to spraví. Tu sú plány. Here's all the money. Tu sú zdroje, financie. Here's all the resources. Tu je všetko, čo budeš potrebovať. Tu sú všetci ľudia, ktorí ti budú pomáhať. in fact, I'm gonna bless you, Solomon, in front of all of these people. A pred nimi všetkými ťa Šalamún požehnám. And more than that, Solomon, a ešte naviac, I'm Pripomeniem ti, to be strong and courageous and do the work. Aby si bol silný a odvážny a, a pracoval. Because my God is with you. Lebo môj Boh je s tebou. And he will not fail or forsake you. A on ťa nezradí a nezlyhá a, a neopustí ťa. Now that is how you change and transition generations. To je spôsob, ako zmeniť a, a presunúť Generáciu, z generácie na generáciu. And, and listen, I know it's one of the hardest things about getting older. Uh, chápte ma, je to jedna z najťažších vecí uh, na starnutí. So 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 Zdvihnúť ruky, dať ruky preč od toho, čo si, si strávili roky budovaním, čo ste milovali, čomu ste venovali svoj, Čas, život. And learning to trust others and hand it over and believe that God is going to lead them as well. A, a in, si istý, že, že you know, 22 years ago, we had amazing pastors who blessed us and released us into missions. Pred 22 roku, keď sme Z Kanady sme mali vo svojom živote úžasných pastorov, ktorí um, nám žehnali, ktorí sa za nás modlili, ktorí nás vysielali. Žiadny z nich nás nedržali a, a nehovorili, nie, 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 teraz je ešte môj čas, uh, vy ste ešte moc mladí. But they said,

A tých 22 rokov, ktoré sú za nami, sme, sme zažili mnoho úžasných ľudí, s ktorými sme pracovali, spolupracovali. And and, and Ktorí nás povzbudzovali, požehnávali nás a, a, a pracovali s nami. A ne, nedovolili svojmu egu, aby, aby prišlo medzi nás.

Instead of release. Because they thought it was about themselves. But listen, the work of God that he has given to us that he has given to you that he has given to this church is not work that belongs to us. Okay, it does not belong to me. Mi. God has called us to steward it and to use it well and Bog to do it well. But then He tells us, and now it's time to pass that on. But then He tells us, and now it's time to pass that on and as, you, as we get older, a starneve, our role needs to change to encouraging and releasing and blessing and resources. and that's what i love to see here at city church.

povzbudzujú ich. Musíme byť ochotní nechať generácie po nás robiť veci trochu inak, to, inak, ako sme ich robili to my. Think in ways. A nechať ich rozmýšľať, premýšľať väčším spôsobom, ako sme premýšľali my. One of the worst you can see Jedna z tých najhorších vecí, ktoré sa dajú pozorovať, a je mladý uh, človek, ktorý slúži Bohu, Who and acts old. a pritom rozmýšľa a správa sa staro. Are them. Preto lebo má niekoho za sebou, kto ho and manipuluje, a, a zdržiava ho a ovláda ho. Staršia generácia a ja sa už do nej počítam. Musíme, musíme našim mladým uh, vodcom, ľuďom, služobníkom odsúvať prekážky. We need to bless. Musíme ich verejne požehnávať. We need to give them Musíme im zabezpečovať príležitosti. We need to them musíme zabezpečovať zdroje. That, a ak potom chcú robiť niečo iné, pretože sa cítia Bohom povolaní k niečomu? Musíme im uvoľniť priestor a, a nesmieme byť prekážkou. All, ale to najdôležitejšie zo všetkého je to, že sa musíme modliť. That the next truly believes, aby ďalšia generácia naozaj verila. That God will never leave them nor že Boh ich nikdy neopustí ani nezanechá. And that they need to be and a že musia zostať silní a odvážni. Lebo budú musieť prevziať vodcovstvo vo svete, v ktorom nikto z nás predtým neviedol a nepracoval. And the needs new, a církev potrebuje nových, inovatívnych pastorov. Society needs new, wiser and more -like leaders. Spoločnosť potrebuje nových, um, nových um, vodcov, ktorí, ktorí, vedú a pracujú a žijú um, uh, ako Ježiš. So let's not dim the light of Christ and the new leaders. A tak Uh, nestlnujme Kristovo svetlo v nových mladých ľuďoch. A teda nikdy ťa nenechám, nezanechám ani neopustím. To je Boží charakter, jeho prírodzenosť. He keeps his On dodržiava svoje zasľúbenia. Adresuje tie naše najhlbšie potreby, aby sme uh, byť milovaní, A byť, byť povšimnutý, and our response church a na to, is to have un, unwavering faith take the next courageous step because God is always with us like the sun that's shining today tak ako slnko, ktoré dnes svieti. Even if you close your eyes, it's still shining. Napriek tomu, ak zatvoríme oči, to slnko stále svieti. If, if you go into the shadow, it's still shining. Aj keď vstúpime do tieňa, slnko stále svieti. If you go into the darkest hole, it is still shining. Ak sa skrieme do tej najtmavšej diery, slnko stále svieti. Even through the darkest night, the sun is still shining. Aj cez tú najtemnejšiu noc, slnko stále svieti. And that is the faithfulness of God to us. A to je to, akou vernosťou je Božia vernosť pre nás. Never will I leave you, nor you. Nikdy ťa neopustím a nenechám. Amen. Amen. Let's, let's stand Môžeme sa spolu postaviť. Pane, modlíme sa jednoduchú modlitbu. Help Pomôž nám dnes byť a zostať silnými a odvážnymi. And to live as if we really believe tak, ako, ako keď veríme, that you will never leave us nor forsake us amen amen